U druhým kruhu na odseku za rusinistiku konkuroval jeden kandidat. Знав, що буде všetko окей teraz. Keď som sa pririchtoval som sa, ale dúfam, že bude dobre. Nadamy się, że będziemy z dwóch kandydatów, to niewiele, ale u tej i takiej sytuacji i z tym musimy być zadowoleni. Menšie číslo studentov má svoje prednosti. Väčšia pošvecenosť profesoroch každomu studentovi ponaosob, väčšia možlivosť dostávania pomoci od Nacionalného sovitu Rusnácov, republičných stipendií, jak i zmestenia u studentskim dome. Jedna zo tých tak bars vážnych stvarov, toto, že sme prešlého roku podpísali kontrakty i so radiotelevíziou Vojvodiny, i so s ruským slovom, že by naši studenti mali možlivosť chodiť na praksu. 15, može biti 20 osobi prešli prez ruske slovo. Uglavnim za našoj katedri bilo dakle za odzeljenje za medijski studij, odnosno za žurnalistiku. I možem povedati, že to naisce dobri tot, že to dobra praksa. Na koncu okončenej praksi studenti môžu dostať potvrdzenje, že boli na praksi u radioteleviziji Vojvodiny. A práve praksa u našich médiách im dopomôže, že by svoje studii unapremili lebo sprem ďalšomu akademskomu napredovaniu u nauky, lebo sprem roboty u médiách.